Ti hovorím, to nie je dobrý nápad. Neboj sa, to bude v pohode. Len nechcem pribúdať žiadnu pozornosť ani nič. A potom to bude na hlavu. Ti hovorím, ale do piči. Neviem, nemáš z toho dobrý pocit, fakt. A podobne. Tak ale... Však ale povedať mi, že tam ideme, nie? V pohode, ale tak ísť do domu, kde už nikto nebýva a ešte tam niečo zobrať, to je na hovno. Keď sa o to nikto nezaujíma, tak prečo to nezobrať? No hej. Piči. To je on? To bude v pohode. Nevyzerá moc pekne, nevyzerá moc pekne. Tak to nie. Neviem, či sa neotočíme a nejdeme domov. Nie sa vidí. Počkaj chvíľku. Sa o to asi pekne dlho nikto nestaral. Tak povieme vlastne dno. Vidím okno, ale tak neviem. No čo, ho rozbiješ? Skúsime dvere, nie? Však to bude zamknuté. Ja sa zatiaľ sem pozrieť. Bude ticho. Dvere nič. Čo? My sme debili, však okno je rozbité. Počkaj, skúsime nejako. Však to je otvorené. Však tu máme aj pník, možno to preliesť potom. No na to zabudni, tam ma nedostaneš ani za 500 €. Ešte je otvorená, ty debil. Fakt tam nejdeme, ale radšej poďme dnu. Čakaj, ešte poďme sem pozrieť. Ticho buď. Dovolné. Sedia sú vedľa, vieš. Taký kabel, jak som sa slákol. Vyzerá naozaj. To vyzerá dosť depresívne. Ešte okienko. Kúkaj na to hodinu. Pozri, tam sa dá pozrieť, no. Vyzerá to ako zlatá baňa. No, moc nie, ale tak možno niečo tam bude cenné. A dívaj sa na tie hodinky, jo. Nechaj radšej tam. Fuj, ticho, to je hranica. Dobre. Poďme to dať dno. Keby si taká zima doma. No hovorili, ja prvý nejdem. Nie je problém, ale... Nič, že ma tam neháš. No. Tak to vyzerá riadne epicky. Ty koko. Fuj, čo ti je? Najprv sa tam nakúkni, lebo... 10 rokov tu nikto nebýval, čo ti Tam je mece. nejaký nožík, kamo. A boiler. Áno, boiler je fakt nebezpečný. A choď, dávaj, neboj sa. Ja mám svoj dobrý pocit. Otváraj to druhé radšej, lebo si to povedal, že mám sklobie spokojný. Hlavne tam nič nezhoď. Ticho buď, fakt ticho buď, lebo vedľa sú však susedia. Už idem. No, chytíš kameru. Tu máš chyť kameru. No, chyť to. Toto vyzerá riadne hnusne. Tu by som sa nekúpal ani za 5 €. Fuj, pozri na to malý, pozri na to ešte teď. A na dno... Kúkaj na ten nôž, ale... Víš to? To je na kudlo. To je zácnosť. No nič. Poďme ďalej. No poďme tam, ideš prvý, poď. Kúkaj, ja som nemal dobrý pocit, ale naozaj. Dobre. No hlavne rýchlo, lebo pri tu susedia sme v riti. Fuj, do biči. Poď rýchlo tam. Čo ti jebe? Doktor debil. Čo? No toto je moc známe. Zase nebaterka, kamo.
Ty robíš zo mňa srandu. Nie, nerobím, aha. Dávaj, neser sa s tým. Musím byť ticho. Ticho. Koľko toho? Hlavnička, čo to je? Poďme to, pozri sa, čo tu je, čo ti chce. Ale toto iba tak nechal, odišiel. Ček, čo ti dáva? Toto je riadne moje. Možno na to ruku, ja. Kúpe na to horčice. To je strašne dojemné. Fakt je to tu na depresiu. Čo ti chce? To je reálne hnusné. Čo je tuto? Ja si objem, počka. Je tam. Do piče, majú. Do piče. Ale nekrič. Bež! Bež, ty kokot! Kurva! Poď. Pomoc!